Víkendové hovory zdarma s paušálmi vo veľkom mali na Slovensku uviesť nový pozicioning značky T-Mobile Zažime to spolu. Napadlo nám preto ponúknuť celý mediálny priestor kampane zdarma ľuďom, aby mohli spolu s nami zažiť komunikáciu ako nikdy predtým. Dohromady sme poskytli miesto pre 1500 odkazov na billboardoch, v tlači, v telke, v rozhlase a v kine. Mohli ste si vybrať akékoľvek médium. Ak ste sa rozhodli pre billboard, vybrali ste si aj mesto, v ktorom má byť váš odkaz umiestnený. Vytvoriť samotný odkaz ste mohli jednoducho, buď pomocou našej web stránky, alebo aj cez svoj mobil, na ktorý ste svoj odkaz mohli nahrať a potom jednoducho poslať ako MMS. O pár dní ste dostali SMS-ku s informáciou, kde a kedy bude váš odkaz uverejnený. Mami a otci, myslím si, že toto je najoriginálnejší spôsob, ako vám povedať, že vás strašne ľúbim. Miško, odkedy ťa poznám, môj život sa otočil dole hlavou. Ľúbim ťa. A chceli by sa ťa takto požiadať, či by sme ten náš vzťah nejak nespečatili pred oltárom. Ľúbime ťa. Ľúbime ťa. Milujem ťa, tvoj krémeš. Predstavte si 1500 takýchto odkazov v médiách. Každý iný a pritom všetky osobné a úprimné. A práve to odlišovalo túto kampaň od všetkého ostatného. T-Mobile. Zažime to spolu.